vás pri novom vlogu a dnes som si pri vás prvýkrát pripravila video, kde vám ukážem svojich obľúbencov. Bude tam kozmetika, bude tam nejaké oblečenie, jedna knižka a dnes to bude zamerané hlavne na výživu, akože výživové doplnky pri cvičení alebo celkovo pre ženy. Ak sa vám video páči, dajte mu like alebo mi napíšte nejaký komentár dole a poďme na to. Začnem dnes s kozmetikou. Ja mám iba 4 kúsky, ktoré vám chcem dnes ukázať. Prvý z nich je kokosový olej. Milujem tento kokosový olej, pretože je v biokvalite a ja si vždy večer počas svojej večernej rutiny robím masáž pomocou kokosového oleja. To si môžete pozrieť aj v mojom videu, kde ukazujem svoju večernú rutinu. Ale každopádne tento kokosový olej je úplne skvelý a nádherne vonia, preto som ho zaradila do obľúbencov. Ďalším obľúbencom je rúžová voda značky Purity Vision. Ja som si veľmi obľúbila hydratovať svoju pleť pomocou tejto rúžovej vody. Niekedy to robím raz za deň, niekedy to robím 5 krát za deň a niekedy to neurobím vôbec. Ale táto rúžová voda funguje aj skvele ako fixátor. Napríklad keď si urobím make-up a chcem zafixovať ten make-up a zároveň aj hydratovať pokožku, vždy na záver si dám rúžovú vodu. A popravde používam ju aj predtým, ako si nanesiem make-up, lebo nádherne vonia a vždy večer, keď idem spať, tak si ju takto otvorím a nastriekam na tvár. Vonia krásne. Ďalší produkt, ktorý mi prišiel až z ďalekého Mexika, je vitamín E. Dostala som ho od mojej kamarátky Barborky, ktorá tam žije a používa ho na tvár. Čítala som, že vitamín E je skvelý na pružnosť pokožky, takže keď máte vrásky, tak by ich mohol trošku redukovať. Ja si ho dávam aj na kruhy pod očami a vždy ho používam večer potom, ako si nanesiem krém a používam ho ako očné sérum. Nedávala by som si to cez deň, hlavne kvôli tomu, že je dosť másny aj taký lepkavý, preto si ho dávam vždy až na koniec svojej večernej rutiny. Ako celá voniam teraz od všetkých tých olejov. To je super. Posledný môj kozmetický obľúbenec je tyčinka od Rimmel. Je už dosť zničená, lebo ju používam každý deň a je skvelá v tom, že na jednej strane má korektor a z druhej strany má táto tyčinka úplne úžasný highlighter, ktorý je tuhý. Vždy si ho nanesiem na prst a potom si ho dám na líco alebo na nos. Jednoducho všade, kde sa chcem trošku rozžiariť. Prejdeme na druhú kategóriu a tou kategóriou je knihy, ale dnes tam je iba jedna knižka. Pretože ja sa ospravedlňujem, ja čítam veľmi málo, chcem sa v tom polepšiť. A momentálne čítam knižku, volá sa Boh alebo nič. Chcem túto knižku pridať do videa, pretože je úžasná. Ja som sa rozhodla trošku viac študovať katolícku cirkev, keďže som katolíčka. Je to rozhovor s kardinálom, ktorý pracuje vo Vatikáne a je to veľmi zaujímavo, ako píše. Naozaj pochádza z veľmi chudobných pomerov a dostal sa až na post kardinála, takže je to celkom aj motivačná knižka. Jednoducho veľakrát som vám z nej dávala aj stories na Instagram a fakt ma momentálne inšpiruje a motivuje. Povedala som si, že v tomto videu vám trošku viac poviem o strave, lebo ju dosť aj riešim vo svojich Insta stories alebo aj pri cvičení a začnem vitamínmi. Ja užívam 4 druhy vitamínov, môže sa zdať, že je toho veľa, ale fakt ženské telo od istého veku. Ja som počula, že od 25 rokov by sme mali začať brať takéto vitamíny. Neviem, čo je na tom pravdy, len som to čítala na internete, tak ale každopádne viem povedať, že ja sa cítim lepšie, ja užívam tie vitamíny už rok a preto s odstupom času viem povedať, že vidím fakt rozdiel. Ráno užívam magnézium. Magnézium je super na to, aby ste sa necítili celý deň unavení, odburáva stres. Ja cítim veľký rozdiel, keď užívam magnézium a keď napríklad týždeň ho vysadím, tak potom vnímam, že ja som taká podráždenejšia, unavenejšia, prípadne počas menštruácie mám väčšie bolesti, ak neužívam magnézium. Potom je skupina vitamínov, ktoré užívam počas večere, prípadne po večeri. Sú to vitamíny Zinok, Omega-3, probiotika. Niekto hovorí, že probiotika by sa nemali užívať každý deň. Sarah Jessica Parker ich užíva každý deň už niekoľko rokov.
ja vidím aj rozdiel na mojej pleti, aj v mojom trávení, že tie probiotika sú pre mňa veľmi skvelé a rozhodla som sa ich užívať každý deň. Zinok je skvelý na vlasy, nechty a celkovo na pokožku. Ak máte problémy s akné, zaraďte zinok do svojej stravy a môže vám pomôcť. A omega-3 obsahuje vitamín A, D a E a vitamín D je veľmi dôležitý, hlavne v zime a tu v Prahe, kde takmer vôbec nesvieti slnko. Nemôžeme sa ísť opalovať a primať vitamín D, tak na to je dobré napríklad tento omega-3. Začala som taktiež piť aj čaj, volá sa puer a je to čierny čaj, slúži ako čistiaci čaj a je skvelý v tom, že ho môžete piť aj po obede, pretože neobsahuje žiaden kofeín, ako to majú napríklad zelené čaje. Ja ho pijem tak 1-2 krát do dňa. Na mňa je dosť silný, robím si ho slabší, ale snažím sa každý deň, najmä večer si ho dávať. Myslím si, že počas cvičenia je veľmi dôležité doplňať stravu aj o rôzne výživové doplnky určené priamo na cvičenie. Ja som to nerobila a musím povedať, že kvôli tomu som mala aj nejaké zdravotné problémy so svalmi, že sa mi zle regenerovali. Nie vždy sa mi podarí naplniť moje telo toľkými minerálmi, prípadne bielkovinami, ktoré telo potrebuje popri cvičení. A ja si vždy pred cvičením dávam BCAA. Toto BCAA mám zo značky MyProtein. Je malinové, chutí úžasne, je to fakt taká malinovka pred cvičením. Dávam si ho 15 minút pred tým, ako začnem cvičiť. Slúži na to, aby ako keby naštartoval tie svaly, pomáhal správne regenerovať tie svaly. Po cvičení sa snažím vždy si urobiť nejaký proteínový shake. Buď si dávam taký ten môj klasický vegánsky z MyProtein tiež. Ak si nedávam to, dávam si konopný proteín, ktorý je chuťovo... Ja by som povedala, že ani necítite, že niečo pijete. Je to také, ako keby ste pili vodu. Tento je kakaový, takže je tam ako keby trošku prichuť kaká, ale ja tam necítim nejakú takú tú chuť, ktorá by mi vadila. Ale aj tak si ho väčšinou dávam do nejakého smutička, že ja si vždy po cvičení dám aspoň jeden banán do mixéra, aby som doplnila cukor a zmiešam to s tým konopným proteínom, ja používam 2 lyžice. Dávam si aj tento Complete Synergy, neviem ako sa to číta. Je to tiež značka Empower Supplements. Tento nie je až taký chutný, ale ja si dávam iba 1 lyžicu do shakera, vtedy necítim tú chuť, že je to v pohode, dá sa to vypiť a má naozaj veľmi veľa dobrých vecí. Má tam ľanové semienka, má tam hrachový proteín, morskú riasu, cicer, šošovicu, proste strašne veľa vecí, ktoré sú fakt dobré, preto sa oplatí si aspoň tú 1 lyžičku dať. Od kozmetiky a výživových doplnkov by som sa presunula k móde. Ja v poslednej dobe nakupujem výhradne v sekáčoch, lebo vidím, že sa to oveľa viac oplatí a fakt už ani mňa nebaví pozerať sa na to, čo fast fashion robí v dnešnej dobe. Myslím si, že nie som tá, ktorá si už nikdy nič nekúpi vo fast fashion, aj keď chcem urobiť preto maximum. Dala som si dokonca aj predsavzatie, že tohto roku proste nebudem nakupovať vo fast fashion, že v prvom rade pôjdem hľadať do sekáča. A až keď niečo nenájdem, čo fakt hľadám a potrebujem, tak až potom pôjdem do fast fashion obchodu. To isté aj o fast foodoch. Platí, že už sa nestravujem vo fast foodoch a s Danielom sme si povedali, že je fakt hnusné, ako vyhadzujú všetko to jedlo, ktoré sa tam nespotrebuje. Je hnusné, ako pripravujú to jedlo. A preto si radšej zaplatíme, alebo si radšej doma navaríme. To bolo filozofie, ideme na oblečenie. Mám tu iba 3 kusky, ale ja som bola včera v sekáči a mali tam všetko, ja mám zimomriavky z toho, ja mám fakt z toho zimomriavky, to je crazy. Mali tam všetko za 35 korún, ja som to úplne hotová, lebo ja som si včera kúpila čierny kabát. A ja vám poviem moju story o čiernom kabáte. Čierny kabát si hľadám proste celú zimu, lebo ja mám iba 1 zimnú bundu, lebo som si povedala, že nebudem nič nakupovať. Mám 1 hrubú zimnú bundu, 1 kabát, ktorý mám tiež do sekáča už asi 3. rok alebo 4. A potom ten tigrovaný kožuch, ktorý vlastne nie je veľmi zimný, lebo v ňom nie je tak teplo, takže ho nemôžem nosiť. A potrebovala som nejaký čierny kabát do kostola v nedeľu, lebo úplne každú nedeľu nosím do kostola rifle a mne to je riadne ľúto, lebo ja by som si rada dala niekedy aj sukňu, buď do kostola alebo niekde do mesta a k tej bunde sa to fakt nehodí. A hľadala som čierny kabát. Proste včera som išla do toho sekáča s tým, ja ten čierny kabát nájdem. A bodka. Vybrala som 4 a ten, ktorý som si nakoniec, pre ktorý som sa rozhodla, najprv nevyzeral úplne super,
Ale potom som si povedala, že prídem domov, ja ho prerobím a to bude úplne najlepší kabát, aký budem mať. A fakt sa to stalo. Ja mám krásny kabát, ja vám ho idem ukázať. Tento čierny kabát bol proste úplne hrozný, bol celý zažmolkovaný. Vôbec nevyzeral nejako štýlovo. Ja vám to zapnem. Tento kabát mal gombíky nielen tu, ale aj tu, aj tu, aj tu. A to sa mi fakt nepáčilo, takže v prvom rade som odpárala všetky gombíky a potom som zobrala obyčajnú jednorázovú žiletku. Odpuste mi, áno, bola plastová. Ešte dopotrebovávam to, čo mám doma, potom už budem sa snažiť nájsť iné alternatívy. Ale zobrala som tú žiletku, takto som celý kabát očistila. Potom som zobrala lepiacu pásku a takto som oblepila všetky tie špinavé veci. Oprala som ho, zavesila a je úplne krásny, vyzerá ako nový. Ja by som mu teraz nič nevytkla. Je nádherný tým, že má vrecka a stal 35 korún. To je proste euro a pár centov. Úplne hotová som z neho. Milujem ho. Choďte nakupovať do sekáča. Ako som vravela, vonku je ešte stále zima a preto som si hľadala aj nejaké dva svetre a našla som krásne. Našla som tento hnedý sveter a on je úplne nádherný v tom, že má na konci takéto dierky a vyzerá to strašne krásne, pretože je to také trošku originálne a je fakt veľmi pekný. A posledný som si vybrala takýto čierny oversize, ten som hľadala už hrozne dlho tiež v sekáčoch, lebo chcela som veľmi čierny oversize sveter a konečne včera po 2 mesiacoch som ho našla a je úplne jemnúčky, super je. A už je tiež aj vypratý a vyzerá ako nový, tak sa teším z neho. Tak, to boli moji obľúbenci. Neviem, čo si pre vás pripravím na budúce, ale budem sa snažiť opäť niečo tvorivé. A zatiaľ vám prajem krásny večer alebo deň a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!